Ahojte, mám pre vás prichystané rovno dve prekvapenia. Jedno už možno tušíte, už sa to nedá schovať. Áno, čakáme bábätko, takže sa bude naša rodinka rozrastať. A to druhé prekvapenie je táto parádna nová knižka zbierka receptov vašich obľúbených z Instagramu, ktoré pre vás už rok točím. Je to druhý diel. Aj druhá knižka je interaktívna, to znamená, že vďaka QR kódom si viete načítať celý video postup ku každému receptu.